Police, Filipino police, open the door, please. Open the door. Oh, wow, to čo bolo? Kamo, to si musel dať sensor vidky, lebo tie dvere sú do kriva a odtiaľ to začína svetlo až po tiaľto. Ja aj presvítam ti to, táne, ja nemám. 5-hviezdičkový hotel a úplná blbosť, chápeš? Najdrahší pomaly tuto v oblasti a toto musím robiť, jak Dilino, jak na nejakom školskom tripe voných v tých dorms. Toto je Matúšová izba. Ináč ja nemám rád takéto postele, od tieto si vždy búcham nohy. Postel je pišťali, keď to tak vytočá drevo. Toto je vysoké. Aha. Postel je jediné, čo tu je super. Akože ten... ja nehovorím, madras je v pohode, ale nemám rád, keď vytrčá takto z boku, ona. Hey, ale ja to nemám rád, tak... keď to je vyššie, ako madras, tedy si búcham. No a takto máš tú pohovku, máš tú lampu, ktorá, ja neviem, či svieti. Toto vôbec je lampa? Svieti to? Svieti. Veľkú telku. A čo ja viem, no... Povedzte mi váš názor, že koľko má hviezdičiek a akú cenu by ste dali, hej? Trezor na záchode. Niekde ho museli dať, no. A úplne, že zlá vec, čo odpadneš, no. Len ti povede? No. Nejde teplá voda. Nejde teplá voda? Nejde len jedna voda vlažná, nejde ani stoja, ani teplá. Môžeš tým krútiť, koľko chceš. A 90% ľudí je studená. Skús naladiť. No priateľ, verím. Máme otec 5 minút a furt je rovné. Mne napríklad dneska nešla vôbec voda. A do záchodu mi nejde voda. Ja musím dolievať zo sprchy, aby som mohol spláchnuť. Tak preto 7 eur. Ale moja stojí 11 eur. No, tak to už je iný deal. Ukáž aspoň výhľad z okna, no. Tak už aby... Toto je ďalšia blbosť. Aspoň niečo dobre som... Ty som musel spať. Jaj? Hej, to proste ťa to musí byť o pol šiestej ráno zobudí. A to sú také základné chyby proste. Aha. Tam je more a tam je bazén. Aj, aspoň to je výhľad ako tak. Ale nezobral by som si ho už. Kým sa Matúš pobalí, poďme si ešte pozrieť tú pláž. Ináč tá pláž, akože toto je krásny pohľad, hej. To sa zase, tuto že bazénik a... palmičky a tu máte krásne more, hej. Kopec. Ale čo viem, no. Táto pláž, toto je ten problém. Keby tu bol biely piesok nasypali, nemajú široký ten hotel, si myslím. Tu vidíš štúple od pláži, hej, neupratané kamene, sáčky. A také kľudné more, no. A tam hore je najdrahšia izba a Matúš ju chcel, ale nebola k dispozícii a urobil aj dobre, no. Teda mal šťastie, že nebola k dispozícii, aspoň tak by som to povedal. A hneď vedľa hotela tu je nejaká rozbitá loď, neviem čo to tu je. Toto je vlastne nejaký jeden dom a oni to nazvali hotel, no. Takže ešte raz sa pýtam, že koľko si myslíte, že to má hviezdiček a koľko tu stojí noc za tú Matúšovú izbu? Habo, habo! El Nido, to je, jak by som to nazval, provincia. Filipínska, možno to je iba, neviem, ako to má definíciu, ale Nido, či mesto, provincia, ale podľa mňa je to provincia. Tá krásna turistická provincia, poďme si ešte kúsok pozrieť z tejto pláže, na tejto pláže sú samé hotely. Akože je to tu v pohode, no. Není to tu zlé. Je tu taký kľud, zrejme niektorí ľudia tu ešte majú svoje domčeky, miestni Filipínci, alebo to sú... Neviem, čo to je. Lebo tu sú väčšinou také hotelíky, hej. No a tam, čo vidíte tú skalu, tak za tou skalou, tam tá diera, tam je cesta, tam ja bývam niekde a tam je hneď ďalšia pláž. Tu si ukážeme, neviem, či v dnešnom vlogu, ale v dnešnom vlogu to asi už nestihneme. My pôjdeme dneska tým smerom. 2 km. To je Matúšov posed a pozrite, čo má hneď tu klímu z reštaurácie. A... z nej ide brutálne teplo. Neviem, že vonku je teplo, ale ešte keď si sem človek sadne, tak z tej klímy ide teplo a čo ja viem, no. Čo ja viem.
pýtal som sa, koľko tam robí zamestnancov každý deň, že 35. Na 7 izbách pracuje 35 zamestnancov. My s Matúšom vyrážame. Opačným smerom. Prešli sme 2 km a sme hore na zipline. Takýto je výhľad. Tuto sú Filipínci, ktorí idú pred nami. Tieto kde si zakúpime tiket. Zatiaľ neviem, koľko to stojí. Podľa mňa tak 15 eur. Možno trochu viac. A výhľad. Tu tie káble, čo vidíte, tak tady pôjdeme dole. No, zaplatili sme, tam sú prví dvaja. Vidíte ich? Takto pôjdeme s Matúšom o chvíľu, len my by sme si chceli počkať na slnečné počasie. Je to dlhé 750 metrov, ideme až na ten druhý ostrov. Takto pôjdeme my o chvíľu s Matúšom, ja už len dodám, že to má dĺžku 750 metrov. Skončíme na tamtom ostrove a potom nás to má vyťahnuť hore. Alebo v tamtom mori. Alebo v mori. Na tomto kopci. A rýchlosť to dosahuje až 40 km za hodinu. Nechcem strašiť Matúša, ale videl som nedávno video, že boli v Brazílii na takejto podobnej zipline, manželský pár, najprv prišla žena, potom išiel muž a celé to lano, jak išiel, padlo a ona zostala vdova. A bola to svadobná cesta. Poviem len toľko, že Matúša nemôžeš nastrašiť. A tohto Havina? Nestraš ho, nechaj ho na pokoj, to je fešak. My chceme, aby bolo slnečno však. A pozrite, tam občas nejaký obláčik, hej. A tuto nad nami, práve nad nami, musí byť jediný najväčší oblak, ktorý sa týmto smerom tiahne. Čiže nebudú slnečné zábery, ale budú také, no, zamračené. Chcel som počkať, ale vidím, že to ide až odtiaľ, takže smola. Musíme ísť zamračené a možno aj v daždi. Dá sa to ísť dvoma spôsobmi na Superpána, že si láhnete, to je o 2 eurá drahšie, alebo po sedačke, my sme fajnovi, nechceme ležať, tak ideme po sedení obidvaja. A že to má koľko až váhu, nosnosť? 3 tony. Aj viac povedal, 30 tón. No, také úplne šialené číslo. A Matúš natáča na GoPročku, má šnúrku a idem riskovať, že mi padne kamera. Čaute. Lebo nemám šnúrku. No. Takže, ale uvidíme, čo to bude. Dobre to bude. To hlavne, aby sme my nepadli, kámo. Ale myslím si, že to bude určite pohodičke. A ja zapínam práve teraz 360-ku. Je to vyleštené? Není, tu to je chytené. Ja to vidím. Keď sa jadol. Pozri, ak je to tu zaistené. Ten sklop lanami. Ten sklop je z ocele, že? Ocelové lana, no. Ešte tam je to istené zádu. Hlavne tu nedávaj ruky, lebo prídeš o ruky, keď pôjdeš tohle, teda hore. No, že nás to odveze hentam. A ja som si myslel, že nás pošlu hore s týmto, lebo sme si dali, že tam aj späť. Keď si zaplatíte iba tam, to je lacnejšie skoro o polovicu. Ale musíte ísť potom, že vraj peši hentam po tom onom, no. A ja som si myslel, že nás vyvezú až hore a oni nás prsknú iba túto do rezortu. A my musíme veľmi strmú cestu ísť potom hore po motorky. A to je dosť fúška. To bola najstrmšia cesta, keď som kedy išiel. OK, what do I do? This is for lighter people? Oh. What? Takže mám to riskantnejšie? No, this one is a little bit more faster. Okay. Hold here. A bit. One hand, it's good. Or
You only have to do is just only hold here and then don't touch this one. Yeah, sure, because my hand will burn then. Okay. So for now, this line, like I said, it's against the wind in case you're not gonna make it all the way. Someone they're coming to get you. Okay, to drag me back to the station. I don't do anything, I just wait. You're not doing anything, just only hold here and enjoy. Sure. Bal, distance nito bal, tres, dos bal, two easy thing, last two riders. A musíš to držať, Matúš, aby si sa nedal, že upside down. Sit down, sir, sit down. Yeah. Legs straight. Sit okay? Yeah. Okay, in 3, 2, 1. Ale Matúš, ak to nič není! Hello, sir. Hello, sir. How are you? I'm fine. How about you? Fine, fine. Thank you. Thank you. Oh, you're stuck here, huh? Yeah, a bit. It's a very nice view in here. To do this all day with your hands, you have to have a strong arm. Starting tomorrow. Okay. Yesterday, until now, I think tomorrow again, not like this. No way. You gotta have a strong arms. You should go to some competition. No power. Yeah. To bola pohádzica s mobilom, dal hoci kedy. Hej. Stará sa? Yeah. Thank you. Vidíš, ináč všimaj, hen tam nejaké krásne. Pláž. Hej, ja som ju natáčal. Ideme ešte na jednu ziplinu, ktorá nás odveze domov. Ale pod pláž, teda na pláž. A odtiaľ chcú, aby sme vyšlapali, ale my si zaplatíme nejakých motorkárov. Nech vás vyvezú, lebo keď uvidíte, tento je najstrmejší kopec, po akom som kedy išiel. Ty vole, aj toto je dosť celkom strmé. Ideme späť. Teraz už alt po jednom. Má tu určite prvý na jak sa to povie? Vydýchčaní sme. Zadýchaný, ne? Zadýchaný, výdych a nádych. Vysielačky majú hoši. Wow, sa mení. Pozri, pojmu Salama, on mi povie niečo na to. Vtedy je moslim, uvidíš. Ty povie s rohlíkom a ja s maslom. Čo to bude dneska? Tesko, rožky, treska. Toto sú tie ďalšie lana vlastne, čo som videl, keď sme išli hore. Fuj, smrdia mi ruky, niečo som držal. Salám. S rožkom a masielkom poprosím.
Wow. No. A zase som chrbtom. Nevidím, čo ma čaká. Hold my hand. Okay, great. Wow, títo tu musia mať rušné v tom hoteli dole. Lip up, tiptoe. Okay. No čo hovoríš? Pohodičke, mohol som zobrať ten telefón aj kľudne. Hey, salam, you're Muslim? Yeah. Yeah? Okay. It's salam alaikum, right? Yeah, salam alaikum. Salam alaikum, salam alaikum. Salam alaikum, salam. You know what does it mean in our language, salam? What is it? Ham, no? It's hamburger? Between sausage and ham. Yeah. Hamburger. It's a hamburger something, yeah. Type of meat. Yeah. And we eat so much in our country. Salamat in Tagalog. Yeah, salam. Salamat. Okay. So what we do now? Just go up that way. Much better. Oh, okay. You go at the beach, your exit is at the beach. Oh, okay, okay. Just go up, then turn right to go down. Perfect, thank you. Okay, salam. Thank you. Bye-bye. Tady to sa ide na pláž, kámo. A vidíš, hovoril som ti to, Maťo. Však hej, ja som nevedel, že sú ale moslimovia, však viem, že u moslimov sa to hovorí. Zišli sme z kopca a tu by nás mala čakať nádherná pláž. A chceme sa dostať hore. Wow, toto nevyzerá zle. Ale ma zaujíma, koľko stojí takáto izba tu? Pýtaj. Oh, how much cost this room? 3000. 3000? OK. To máš 50 eur asi. Trochu menej ako 50 sa mi zdá. A rovno si na pláži. Mm-hmm. Čo? Nemáš tu síce bazén. Aha, tu nemajú ceny, ale tie rovnaké obrázky, jak všade. 4 rôzne druhý túr. Hello. Ešte na palmu to dajú. Tak to už je drsné, no. Máte? No. Dám, počkaj. Pozri, kto je pod kanoe. Jak tu vykúka. Pozrite sa, kto sa tu schováva. Jaký špinavý nos má od piesku. Vyhrabala jamu. Aha, obchod. Tu si môžeš kúpiť vodu, ak chceš. Ja si asi kúpim. Ja nem... Ale nemám. Do prdele. Hello. Oh, what a beautiful girl. Yeah. Pláža musíme prechádzať cez také Mísňakovo, kde žijú miestni. A takto žijú skromne. Ale kohuty sú vždy a všade sliepky. No teraz zase cez ich územie máme ísť. Aha, zipline this way. Niekomu cez dvor, kam? Asi im platia nejaké peniaze. A tu bývajú, toto sú ich spálne, chatrče a neviem čo. Ja, tu majú šlapky. Tu sa vchádza do domčeka. A tu majú asi spálňu s obývačkou. A... Tak to bolo, my sme pri motocykloch, to bolo z dnešného vlogu všetko a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute. Bye. Už dobrý skutok si vykonal. Na dnes už máš fajku urobenú.